Ukrajine cestu proti židobolševizmu. Takto sa dal do boja proti židobolševizmu v roku 1936, 20. septembra, ako sa na to všetci pamätáme. Ale ani toto nebol začiatok. Ani čo bolo predtým, za Československa nebolo začiatok. Ružomberok je svedkom, kedy začal Andrej Hlinka boj proti židovstvu. A svedkom je celé Slovensko. Svedkom sú desiatky a stovky jeho vlastnoručných listov, jeho článkov napísaných proti židovstvu. Andrej Hlinka to bol, ktorý vyhlásil: Žid dostane Židom, i čo by ho 1000 biskupov pokrstilo.